V roku 1993 pozval profesor Philip Johnson z Kalifornskej univerzity v Berkeley skupinu vedcov a filozofov do prímorského mestečka uprostred pobrežia Kalifornie. Zišli sa tu osobnosti z významných akademických stredísk, ako sú Cambridge, Mníchov a Univerzita v Chicagu, aby spochybnili myšlienku, ktorá dominuje vo vede už 150 rokov. Myslím, že Pájaro Dunes bol pre mnohých z nás zlomovým miestom. Všetkých nás trápili otázky súvisiace s evolučnou teóriou. Keď sme sa stretli, každý prispel svojou troškou do mlyna. A zrazu sa nám zjavil nový spôsob pohľadu na existenciu života. Musím sa priznať, že to bolo búrlivé obdobie môjho života. Zdalo sa, že tu existuje niečo, čo poskytuje oveľa viac intelektuálneho uspokojenia než názor, ktorý som dovtedy zastával. Keď si na ten čas spomeniem, myslím, že práve toto mi dodalo motiváciu skutočne pozerať na dôkazy a pochopiť, kam to asi smeruje. Uvedomil som si, že tento predmet skúmania je širší než vedecký odbor ktoréhokoľvek z nás. Toto bol začiatok komunity vedcov, ktorí sú ochotní skúmať základné tajomstvo pôvodu života. Niekedy sa čudujem, prečo ľudia hovoria aj o niečom inom. Veď toto je najzaujímavejšia téma, aká existuje. Odkiaľ sme prišli? Ako sme sa sem dostali? Čo nás priviedlo k existencii? Aký je náš vzťah k celkovej realite? Keď sa pozrieme na úžasnú rozmanitosť a zložitosť života, nevyhnutne si položíme otázku, vďaka čomu toto všetko vzniklo. Bola to náhoda a nevyhnutnosť? Neriadené prírodné sily, alebo tu ide o niečo iné? Existuje zámer, plán, dizajn vytvorený inteligenciou? Myslím si, že toto je najzákladnejšia otázka. Vedci, ktorí prišli do Pájaro Dunes, si zaumienili preskúmať tajomstvo pôvodu života, pretože každý z nich mal veľké pochybnosti o všeobecne prijatých evolučných predstavách. Medzi nimi bol aj biochemik Michael Behe, ktorý pochyboval, že by prírodné procesy mohli zostrojiť komplikované štruktúry nachádzajúce sa v živých bunkách. Dean Kenyon bol evolučný biológ, ktorý sa prestal domnievať, že samotná chémia by mohla byť príčinou počiatku života na Zemi. Stephen Mayer, Paul Nelson a William Dembski hľadali nový prístup. Taký, ktorý by dokázal vysvetliť pôvod genetických informácií zakódovaných v živých organizmoch. Títo vedci a filozofi začali formulovať alternatívu voči centrálnej teórii modernej biológie, teórii, ktorá sa zrodila v mysli jedného britského prírodovedca. Volal sa Charles Darwin. V roku 1831 sa Darwin vo veku 22 rokov vydal loďou na 5-ročnú prieskumnú expedíciu pre britské impérium. Plavil sa z Anglicka na lodi Beagle, oboplával južný cíp Južnej Ameriky. Smeroval na sever k reťazcu sopečných ostrovov v Tichom oceáne, ktoré sa volajú Galapágy. Na tomto opustenom súostroví, 1000 kilometrov od západného pobrežia Ekvádoru, Charles Darwin narazil na neobvyklé druhy vtákov, plazov a cicavcov, ktoré nikdy predtým nevidel. Viac ako mesiac študoval rastlinnú a živočíšnu ríšu, písal si obsiahle poznámky a zbieral exempláre. Potom odišiel a nikdy viac sa sem nevrátil. Uplynulo 25 rokov, kým sformuloval teóriu o tom, ako vznikli na Zemi rozmanité formy života.
V roku 1859 Darwin vydal knihu s názvom O pôvode druhov. Jej vplyv na vedu a v konečnom dôsledku na celú západnú kultúru bol dramatický. Darwin tvrdil, že všetky formy života sú výsledkom výlučne neriadených prírodných síl, času, náhody a procesu, ktorý nazval prirodzeným výberom. Počas 2500 rokov pred Darwinom sa poprední vedci a filozofi, ľudia ako Platón, Newton alebo Kepler, pozerali na svet ako na výsledok nejakého plánu alebo dizajnu. Ale uvedením Darwinovej myšlienky prirodzeného výberu nastáva zásadný posun v zmýšľaní a rozbieha sa skutočná zmena vo vedeckej filozofii. Darwin nebol prvým vedcom, ktorý obhajoval teóriu evolúcie. Ale bol prvý, kto ponúkol hodnoverný prírodný mechanizmus, ktorý by mohol vyprodukovať biologické zmeny počas dlhých časových období. Aby sme pochopili, ako funguje prirodzený výber, pozrime sa na populácie piniek, ktoré Darwin našiel na Galapágoch. Galapágy obýva 13 druhov piniek. Mierne sa od seba odlišujú veľkosťou a tvarom zobáka. Darwin sa vrátil do Anglicka s 9 rôznymi druhmi týchto vtákov. Podľa modernej Darwinovej teórie sú rozdiely v tvare a veľkosti vtáčieho zobáka výsledkom prirodzeného výberu. Jeden z často citovaných príkladov sa týka tých druhov piniek, ktoré sa živia semenami. Po obdobiach výdatných dažďov sa na ostrovoch nachádza množstvo malých mäkkých semienok. Pinky s krátkými zobákmi dokážu ľahko nazbierať potravu. Avšak počas období sucha sú dostupné iba semienka obalené v tvrdej škrupine, ktoré zostali na zemi z predchádzajúceho roka. Za týchto okolností dokážu rozbiť škrupinu a zjesť semienko iba pinky s dlhšími a ostrejšími zobákmi. Pinky s dlhšími zobákmi prežijú, pretože sa dostanú k potrave, zatiaľ čo ostatné pinky nie. Takýto dlhý zobák teda predstavuje to, čo biológovia dnes nazývajú funkčná výhoda. Pinky s menšími zobákmi na nešťastie vyhynú kvôli hladu, pretože sa nedostanú k potrave. Ak sucho pokračuje, životné podmienky spôsobia zmenu v typických rysoch celej populácie piniek. Časom prechádzajú dlhé zobáky na následné generácie, pretože tieto zobáky umožňujú pinkám prežiť. Prirodzený výber bol mocnou myšlienkou. Znamenal, že nasledujúce generácie budú dediť telesné zmeny, ktoré sa ukázali ako výhodné. Takýmto procesom by sa populácie menili a počase by vznikli zásadne odlišné organizmy bez akejkoľvek formy inteligentného riadenia. Darwin chcel vysvetliť všetko v histórii života pomocou prírodných procesov bez dizajnu a inteligencie. Vo svojom hľadaní vysvetlenia dospel k objavu, že proces, ktorý pozorujeme v populáciách domácich zvierat, funguje aj vo voľnej prírode. Darwin dobre poznal šľachtenie domácich zvierat. On sám študoval šľachtenie holubov a vedel, že chovatelia dokázali počas storočí spôsobiť výrazné zmeny v populácii párením vybraných jedincov. Darwin v podstate tvrdil, že rovnaký proces funguje aj vo voľnej prírode. Pre Charlesa Darwina znamenal prirodzený výber vznik dizajnu bez pôsobenia dizajnéra. Takto vznikla potreba odvolávať sa na inteligenčnú príčinu komplexnosti života a prirodzený výber sa stal určitým druhom náhrady za dizajnéra. Dnes je darwinizmus bežne prijímaný vo všetkých oblastiach vedy a v akademickom svete ako základný predpoklad. Napriek širokej akceptácii darwinizmu neustále rastúci počet vedcov a učencov vrátane tých, ktorí sa stretli v Pacharodunes, v súčasnosti spochybňuje kľúčové aspekty Darwinovej teórie. Keď sme sa stretli v Pacharodunes, nenašli sme zhodu úplne vo všetkom, ale zdieľali sme skutočnú nespokojnosť s mechanizmom prirodzeného výberu a s úlohou, ktorú zohrával v biológii.
Prirodzený výber je reálny proces, ktorým sa správne dajú vysvetliť určité ohraničené druhy variácií, zmeny malého rozsahu. Existuje mnoho príkladov takýchto zmien, ale prirodzeným výberom sa nedá vysvetliť rozmanitosť a zložitosť foriem života, aj keď Darwin si myslel, že sa to dá. Jedna vec je zobák pinky, iná vec je samotná pinka. Na jednej strane je malá zmena, zmena v štruktúre zobáka, a na druhej strane máme pôvod samotnej pinky. Toto sú javy rozdielného rozmeru, vedecké problémy odlišného druhu. Dôležitou úlohou biológie je porozumieť, kde prirodzený výber skutočne funguje. A kde už nie, teda kde a prečo nastáva hranica. Svedectvo dôkazov je veľmi mocné a každý z nás vnímal, že ak dovolíme dôkazom prehovoriť, povedú nás úplne iným smerom. Smerom preč od prirodzeného výberu, smerom k iným záverom o pôvode života na Zemi. Všimnime si, a to je naozaj zaujímavé, že čím viac vieme o živote a čím viac rozumieme biológii, tým viac problémov sa v darvinizme vynára a tým zreteľnejšie sa nám odkrýva dizajn. Od roku 1988 skúmal doktor Michael Behe zložité biologické systémy, ktoré odolávajú vysvetleniu pomocou prirodzeného výberu. Dlhý čas som veril, že darwinovská evolúcia vysvetľuje všetko, čo nachádzame v biológii. Veril som jej nie preto, že by som videl, ako to vysvetľuje, ale preto, že mi bolo povedané, že to vysvetľuje. V škole ma učili darwinovskú biológiu, na vysokej škole a počas doktorandského štúdia som bol v atmosfére, ktorá jednoducho predpokladala, že darwinovská evolúcia vysvetľuje biológiu, a ani tu som nemal dôvod spochybňovať to. Začalo sa to zhruba pred 10 rokmi, keď som si prečítal knihu s názvom Evolúcia, teória v kríze od austrálskeho genetika Michaela Dentona, ktorý uviedol množstvo vedeckých argumentov proti Darwinovej teórii, o ktorých som nikdy predtým nepočul. Tieto argumenty boli veľmi presvedčivé. Od tohto momentu som sa tak trochu rozhneval, pretože som mal pocit, že ma dovtedy niekto vodil za nos. Tieto kvalitné argumenty existovali, pričom ja som sa o nich nedozvedel ani počas doktorandského štúdia biochémie, ani počas pôsobenia na fakulte. A tak od tohto okamihu som sa horlivo začal zaujímať o otázku evolúcie. Odvtedy som presvedčený, že darwinovské procesy neposkytujú úplné vysvetlenie foriem života. Skepticizmus Michaela Beheho sa vo veľkej miere odvíja od toho, čo moderná biológia odhalila o najzákladnejšej jednotke života, o bunke. V 19. storočí, počas Darwinovho života, si vedci mysleli, že základný kameň života, bunka, je jednoduchou kvapkou protoplazmy, podobná kvapôčke gelu, a že vôbec nie je ťažké vysvetliť, ako funguje. Takéto chápanie sa takmer nezmenilo až do polovice 50. rokov 20. storočia. Avšak v druhej polovici 20. storočia sa roztrhlo vrece s novými poznatkami o bunke. V súčasnosti výkonné technológie odhaľujú spletité mikroskopické svety, svety také malé, že náprstok naplnený vykultivovanou tekutinou obsahuje viac ako 4 miliardy jednobunečných baktérií, pričom každá z nich je vybavená elektrickými obvodmi, montážnymi inštrukciami a miniatúrnymi strojmi, zložitosť ktorých si Charles Darwin nedokázal predstaviť. Na najzákladnejšej úrovni života, kde všetko funguje prostredníctvom molekuly a bunky, sme objavili stroje, doslova molekulárne stroje. Existujú molekulárne kamióny, ktoré vozia zásoby z jedného konca bunky na druhý. Existujú stroje, ktoré zachytávajú slnečnú energiu a premieňajú ju na využiteľnú energiu. V ľudskom tele existuje toľko molekulárnych strojov, koľko je funkcií, ktoré musí telo vykonávať. A je ich mnoho. Napríklad sluch, zrak, čuch, chuť, hmat, zrážanlivosť krvi, dýchanie, imunita,
Všetky tieto funkcie si vyžadujú armádu strojov. Keď premýšľame o týchto strojoch, pýtame sa sami seba, kde sa vzali? Podľa mňa je štandardná odpoveď, ktorú ponúka darwinovská evolúcia, veľmi nedostatočná. Začiatkom 90. rokov Behe vyjadril na sériách akademických konferencií poprvýkrát svoje pochybnosti o schopnosti prirodzeného výberu zostrojiť zložité molekulárne stroje. Jeho pozornosť obzvlášť priťahoval jeden molekulárny stroj. Pamätám si, ako som prvý raz uvidel v učebnici biochémie nákres niečoho, čo sa nazývalo bunkový bičík, so všetkými jeho súčiastkami a v plnej sláve. Mal vrtuľu, háčik, hriadeľ, motor. A tak som na to hľadel a povedal si, veď to je lodný motor, veď toto je skonštruované. Toto určite nevzniklo náhodou. Beheho reakcia nebola prekvapujúca, pretože molekulárne motory, ktoré poháňajú baktérie v kvapaline, sú závislé na systéme precízne a zložito poskladaných mechanických súčiastok. Tieto súčiastky vidíme pri 50 000 násobnom zväčšení bunky. Biochemici používajú elektrónovú mikrofotografiu, ako je táto, na rozpoznanie súčasti a trojrozmernej štruktúry bičíkového motora. Takýmto postupom odhalili zázraky strojárskeho inžinierstva miniatúrnych rozmerov. Howard Berg z Harvardu nazval motor bičíka najúčinnejším strojom vo vesmíre. Tieto stroje pracujú rýchlosťou až 100 000 otáčok za minútu a sú káblami prepojené na mechanizmy snímania signálu, aby mal motor spätné informácie o prostredí, v ktorom sa bičík otáča. Napriek tomu, že sa točia tak rýchlo, dokážu sa v momente zastaviť a počas štvrť otáčky zmeniť smer točenia a rotovať opäť rýchlosťou 100 000 otáčok za minútu opačným smerom. A tak ako lodné motory na motorových člnoch, aj tieto majú veľa súčiastok, ktoré sú potrebné na to, aby motor fungoval. Bakteriálny bičík má dva prevodové stupne, dopredu a dozadu. Je chladený vodou, má protónový motorový pohon, má stator, rotor, má kardan, hriadeľ, vrtuľu. Tieto súčiastky skutočne aj fungujú tak, ako sa nazývajú. Nie je to len dohoda, že sme ich tak pomenovali, naozaj vyjadrujú ich funkciu. Od objavu bakteriálneho bičíka sa vedci snažia pochopiť, ako mohol vzniknúť rotačný motor prostredníctvom prirodzeného výberu. Až dodnes sa nepodarilo predložiť žiadne uspokojivé darwinovské vysvetlenie. Aby sme porozumeli, prečo je to tak, musíme pochopiť vlastnosť molekulárnych strojov, ktorá je známa pod pojmom neredukovateľná zložitosť. Tento pojem zaviedol Michael Behe kvôli potrebe opísať, ako tieto molekulárne stroje fungujú. V zásade vypovedá o tom, že v každej danej bunkovej organele či systéme tu máme časti, ktoré sa skladajú z množstva komponentov, pričom každá jedna je potrebná na to, aby daný systém fungoval. To znamená, že ak odstránime čo i len jednu časť, celý systém prestáva byť funkčný. Základnú myšlienku neredukovateľnej zložitosti môžeme demonstrovať na veľmi známom nebiologickom zariadení. Je to pasca na myši. Pasca sa skladá z 5 základných dielov. Pracka na návnadu, silná pružina, pevný kus tvarovaného drôtu, ktorý sa nazýva kladívko, držiačik, ktorý zaisťuje kladívko a drevená plošinka, na ktorej je celá táto sústava upevnená. Ak ktorákoľvek z týchto súčastí buď chýba alebo je poškodená, mechanizmus pasce je nefunkčný. Všetky súčasti tohto nezredukovateľne zložitého systému musia byť prítomné, a to súčasne, ak má stroj správne plniť svoju funkciu – chytať myši. Idea neredukovateľnej zložitosti sa rovnako vzťahuje aj na biologické stroje, vrátane bakteriálneho motora bičíka. Na to, aby bol tento molekulárny stroj funkčný, je potrebných viac ako 40 bielkovinových súčiastok. A ktorákoľvek z týchto súčiastok chýba, potom je výsledkom buď bičík, ktorý je nefunkčný, keďže mu chýba hák, alebo hnací hriadeľ, či nejaká iná súčiastka, alebo ani len vôbec nenastane zostavenie bičíka vo vnútri bunky. Z pohľadu evolúcie je však nevyhnutné vysvetliť to, ako je možné zostrojiť túto sústavu postupne po krokoch, pričom sústava nemá žiadnu funkciu až dovtedy, kým všetky tieto súčiastky nie sú na svojom mieste.
Neredukovateľná zložitosť molekulárnych strojov predstavuje zásadnú námietku proti schopnostiam prirodzeného výberu. Podľa Darwinovej teórie sa ešte aj veľmi zložité biologické štruktúry, ako napríklad oko, ucho alebo srdce, môžu v priebehu času vyvinúť priebežne po malých, postupných krokoch. Lenže, ako to jasne uviedol Darwin, prirodzený výber dokáže uspieť iba vtedy, ak tieto náhodné genetické zmeny prinesú vyvíjajúcemu sa organizmu nejaký druh výhody v jeho zápase o prežitie. Ako som sa už pokúsil ukázať, vôbec nie je potrebné predpokladať, že všetky modifikácie sa dejú súčasne. Postačuje, ak sú extrémne drobné a pozvolné. Prirodzený výber preveruje aj tie najnepatrnejšie variácie, odmieta tie, ktoré sú nepriaznivé, zachováva a pridáva všetky, ktoré sú prospešné. Mohli však Darwinove drobné priaznivé variácie vyprodukovať bakteriálny bičík? Niektorí vedci pochybujú o tom, že by to bolo možné. Ako by sa mohlo evolučne vyvinúť niečo nové, ako napríklad bakteriálny bičík so všetkými komponentmi, ktoré sú jeho súčasťou? Ako by sa mohol bičík vyvinúť z populácie baktérií, ktoré tento systém nemajú, keď podľa Darwinovej teórie každá jedna zmena musí priniesť nejakú výhodu? Predstavme si nasledovný scenár. Niekedy pradávno v histórii Zeme evolučne sa vyvíjajúca baktéria nejakým spôsobom nadobudne chvost a povedzme, že aj komponenty potrebné na pripevnenie tohto chvosta k bunkovej stene. Ale ak nevlastní kompletne zostavený motor, takéto vylepšenie neprinesie bunke vôbec žiadnu výhodu. Namiesto toho chvost leží na dne, nepohyblivý a zbytočný. Navyše úplne neviditeľný pre prirodzený výber, ktorý podľa definície uprednostňuje iba tie zmeny, ktoré napomáhajú prežitiu. Logika prirodzeného výberu je úplne neoblomná. Pokiaľ mechanizmus bičíka nie je úplne zostavený a skutočne nepracuje, prirodzený výber ho jednoducho nemôže zachovať. Nemôže sa premiestniť do ďalšej generácie. Pri prirodzenom výbere si musíme uvedomiť to, že robí iba také voľby, ktoré prinášajú funkčnú výhodu. V skutočnosti vo väčšine prípadov prirodzený výber odstraňuje veci, ktoré nemajú žiadnu prospešnú funkciu. Takže ak tu máme baktériu s chvostom, ktorý ale nefunguje ako bičík, potom ho najskôr prirodzený výber odstráni. Jediná situácia, kedy by sa prirodzený výber mohol rozhodnúť pre bičík, nastáva, ak bičík funguje. To ale znamená, že v prvom rade musia byť všetky súčasti motora prítomné na správnom mieste hneď od začiatku. Z toho vyplýva, že prirodzený výber nedokáže vytvoriť bakteriálny bičík. Prirodzený výber by fungoval iba ak by baktéria funkčný bičík už mala. V roku 1996 Michael Behe vydal knihu s názvom Darwinova čierna skrinka. V nej sa objavuje tvrdenie, že prirodzený výber, Darwinov náhradník za dizajnéra, nedokáže vysvetliť pôvod bakteriálneho bičíka ani akéhokoľvek iného neredukovateľne zložitého biologického systému. Naopak Behe dospel k záveru, že kumulovaná zložitosť týchto sústav poukazuje na inteligentný dizajn. Dielo Darwinova čierna skrinka okamžite vyvolalo kontroverziu. Viac ako 75 publikácií vrátane najpoprednejších svetových periodík a vedeckých časopisov prinieslo recenziu knihy. Niektorí vedci vysoko ocenili Beheho prácu, zatiaľ čo iní ju odmietli ako nevedeckú a nábožensky motivovanú. Beheho kritici zároveň trvali na tom, že Behe podcenil schopnosť prirodzeného výberu. Podľa nich mohol byť bakteriálny bičík skonštruovaný z komponentov, ktoré sú použité pri výstavbe jednoduchších molekulárnych strojov, ako napríklad toto bunkové čerpadlo s ihlicovitou dízou. Tvrdili, že ak by súčasti tohto čerpadla existovali už skôr ako bakteriálny bičík, mohol ich prirodzený výber zachovať, a to ešte predtým, než vznikol bakteriálny motor. Táto teória sa nazýva koopcia alebo priberanie. Koopcia v podstate tvrdí, že evolúcia alebo prirodzený výber boli v nejakom bode schopné požičať si komponenty z iného molekulárneho stroja a vybudovať nový stroj na báze niektorých z týchto komponentov. Scott Minich skúma bakteriálny bičík už takmer 20 rokov. Jeho výskum ho priviedol k spochybneniu koopčného tvrdenia. Keď hovoríme o bakteriálnom bičíku, hovoríme o stroji, ktorý obsahuje 40 dielov. Pritom sme zistili, že 10 z nich sa nachádza aj v iných molekulárnych strojoch, ale zvyšných 30 je úplne jedinečných. Odkiaľ si ich teda požičiate? Napokon vám zostane iba tvrdenie, že každý jeden z týchto komponentov, ktorý má teraz novú funkciu, mal pôvodne nejaký iný účel.
Pomocou tohto argumentu sa dopracujete maximálne po bod, kde narazíte na konečný problém, že si požičiavate diely odnikiaľ. Ale aj keby sme pripustili, že máme k dispozícii všetky nevyhnutné súčiastky, ktoré potrebujeme na výstavbu tohto stroja, je to stále len jedna časť problému. Možno ešte zložitejšia, aspoň podľa mňa, je otázka inštrukcií pre zostrojenie stroja. Odporcovia argumentu o neredukovateľnej zložitosti nikdy neriešia ani nespomínajú tento problém. Výskum bakteriálneho motora ukázal ešte hlbšiu úroveň zložitosti. To preto, že výstavba motora vyžaduje nielen špecifické diely, ale aj presnú postupnosť montáže. Všetko musíte robiť v správnom poradí a čase. Musíte vyrobiť správny počet komponentov. Musíte ich poskladať v správnom poradí. Musíte mať mechanizmus, ktorý rozozná a povie vám, či ich skladáte správne, aby ste nemrhali energiou na stavbu štruktúry, ktorá bude nefunkčná. Montáž molekulárneho stroja sa dá prirovnať k stavbe domu, kde stavbári postupujú podľa detailnej montážnej schémy a stavebného plánu. Základy domu vykopú a vybetónujú skôr, ako postavia steny domu. Vodoinštaláciu a elektrickú sieť musia inštalovať pred dokončením stien. Okná osadia skôr, ako urobia vonkajšiu fasádu. Šindle pripevňujú na strechu až potom, keď dokončia krov. Tak je to aj s konštrukciou bakteriálneho bičíka. Štruktúra bičíka sa buduje zvnútra von. Spočítajú sa komponenty v okruhu statora. Keď už je zmontovaný, spätná väzba povie, dobre, stačí, už netreba ďalšie takéto komponenty. Pridá sa tyč, pridá sa krúžok, pridá sa kĺb. Keď kĺb dosiahne určitú veľkosť a určité zahnutie, asi štvrť otáčky, tento proces sa vypne. Potom sa začínajú pridávať komponenty vrtule. Všetko sa to deje v presnom poradí, ako keby ste stavali budovu. Správne vybudovanie motora si vyžaduje zložitú sústavu strojov, ktoré koordinujú načasovanie úkonov a riadia montáž. Ale ako by dokázal prirodzený výber zostrojiť takýto systém? Ani teória koopcie nedokáže podať vysvetlenie. Na to, aby bolo možné skonštruovať mechanizmus bičíka alebo 10 000 ďalších podobných mechanizmov v bunke, sú potrebné ďalšie stroje, ktoré riadia montáž takýchto štruktúr a tieto stroje potrebujú ďalšie stroje, ktoré ich skonštruujú. Ak čo len jeden z týchto kúskov chýba alebo je nesprávne uložený, potom motor nebude fungovať. Takže samotný aparát, potrebný na zmontovanie bakteriálneho bičíka, je neredukovateľne zložitý. Vlastne sa tu stretávame s neredukovateľnou zložitosťou od hora až nadol. Dnes už vieme veľa o bakteriálnom bičíku, aj keď sa máme o ňom ešte mnoho čo učiť. Ale neexistuje žiadne vysvetlenie preto, ako by mohol vôbec byť tento zložitý molekulárny stroj výsledkom darwinovského mechanizmu. Pred 150 rokmi vedci nepoznali neredukovateľne zložité molekulárne stroje. Napriek tomu Charles Darwin očakával, že takéto systémy by mohli spôsobiť problémy jeho teórií. Ak by bolo možné preukázať, že existuje nejaký zložitý orgán, ktorý sa nijako nemohol vytvoriť početnými postupnými nepatrnými zmenami, moja teória by sa úplne zrútila. V biológii existujú v skutočnosti dve veľké otázky. Poprvé, ako vznikajú nové formy života s novými štruktúrami, ako napríklad krídla a oči z dovtedy existujúcich foriem života? A podruhé, ako vznikol život na Zemi na počiatku? Dnes samozrejme vieme, že Darwin strávil väčšinu svojho života hľadaním odpovede na prvú z týchto dvoch otázok. Charles Darwin prirovnal históriu života na Zemi k veľkému rozvetvenému stromu. Základ stromu predstavovala prvá živá bunka a vetvy boli nové a zložitejšie formy života, ktoré sa evolúciou časom vyvinuli z prvého primitívneho organizmu.
Darwin sa snažil vysvetliť, ako vznikli jednotlivé vetvy stromu predstavujúceho život. Snažil sa ukázať to, ako mohol prirodzený výber meniť existujúce organizmy a vytvoriť tú úžasnú rozmanitosť rastlinnej a živočišnej ríše, ktorá dnes naplňa Zem. Ale čo sa týka základu stromu, kde je reč o pôvode prvotného života, o pôvode prvej živej bunky, Darwin nemal veľa čo povedať. Faktom je, že v knihe o pôvode druhov túto otázku ani len nespomenul. Nehovoril nič o tom, ako by život mohol vzniknúť z neživej hmoty. Len úchytkom vieme, aký názor mal Darwin na túto otázku, a síce z jeho listu, ktorý napísal svojmu kolegovi Josephovi Hookerovi. Čo sa týka vzniku prvého živého organizmu, ak by sme si to mali predstaviť, tak v nejakom teplom jazierku so všetkými potrebnými soľami čpavku a fosforu za prítomnosti svetla, tepla a elektriny by sa musela chemicky sformovať bielkovinová zlúčenina, pripravená podstúpiť ďalšie zložité zmeny. V súčasnosti by bola takáto hmota okamžite pohltená, ale nemuselo tomu tak byť v čase pred sformovaním sa živých tvorov. V posledných rokoch svojho života Darwin nepodnikol veľa preto, aby rozvinul svoju myšlienku, že primitívna bunka mohla vzniknúť z jednoduchých chemických zlúčenín v pradávnych vodách mladej Zeme. Ale neskôr, v 20. a 30. rokoch 20. storočia, sformuloval ruský vedec Alexander Oparin podrobnú teóriu o tom, ako sa to mohlo stať. Táto teória dostala názov chemická evolúcia. Oparin sa domnieval, že dokáže vysvetliť pôvod prvotného života pomocou darwinovských princípov. Predstavoval si jednoduché molekuly, ako sa zlučujú a opätovne spájajú do väčších molekúl, a tieto sa samoorganizujú pomocou náhodných zmien a pomocou prirodzeného výberu do prvých primitívnych živých buniek. Počas nasledujúcich 3 desaťročí pracovali mnohí vedci na rozvinutí a upresnení tejto teórie, ktorej základy položili Oparin a Darwin. Uvažovali o otázke, ako sa mohol život vyvinúť z jednoduchých chemických zlúčenín. Jeden muž si myslel, že na to prišiel. Problém biologického pôvodu bol pre mňa už dlhší čas stredobodom hlbokého záujmu. A to práve pre rozmer tohto problému a jeho dôležitosť. Odkiaľ sme prišli? Prečo sme tu? Tieto a podobné otázky sa vynárajú z pohľadu prírodných vied. V 60. a 70. rokoch 20. storočia bol Dean Kenyon jedným z popredných svetových teoretikov v oblasti chemickej evolúcie. Podobne ako ostatní v tomto odbore sa snažil vysvetliť, ako vznikol život na Zemi pomocou výlučne prírodných procesov. V roku 1969 sa stal Kenyon spoluautorom dôležitej knihy o pôvode života. Gary Steinman a ja sme si mysleli, že ak by sa nám podarilo dať dokopy všetky nitky empirických dôkazov, ktoré sa nahromadili do polovice 60. rokov, a vytvoriť jeden súvislý argument, mali by sme možnosť vysvetliť pôvod hlavných prvkov potrebných pre tvorbu života. Veľmi sme sa tým nadchýnali. Napriek optimizmu čelil Kenyon veľkému problému. Na to, aby mohol vysvetliť vznik života, musel najprv vysvetliť pôvod najzákladnejších stavebných prvkov každej bunky, ktorá na Zemi existuje, čiže pôvod veľkých zložitých molekúl nazývaných bielkoviny. Bielkoviny plnia v bunke široký rozsah funkcií. Od stavebných požiadaviek v zmysle konštrukcie bunky až po enzymy, ktoré sú spracovateľskými molekulami, tie hromadia energiu alebo budujú komponenty bunky. Bielkoviny vykonávajú v bunke takmer všetky práce, okrem uchovávania genetických informácií. To je prenechané na DNA a RNA. Ale každodenné práce ako čistenie bunky a výroba energie, to všetko robia bielkoviny. Kenyon vedel, že bielkoviny boli rovnako dôležité pre prvotný život, ako sú dôležité pre živé bunky dnes. Poznal aj zložitosť ich konštrukcie. V 60. rokoch vedci zistili, že aj jednoduché bunky sa skladajú z tisícov rôznych druhov bielkovín, ktorých funkcia je priamo odvodená od ich veľmi zložitých trojrozmerných tvarov.
Pravidelné tvary niektorých bielkovín im umožňujú katalyzovať alebo spúšťať chemické reakcie vďaka tomu, že s inými molekulami v bunke do seba dokonale zapadajú svojim tvarom, zatiaľ čo iné bielkovinové molekuly tvoria uzamknuté komponenty. Jednotlivé časti bakteriálneho motora, ako napríklad táto prstencová štruktúra, sú vystavané buď z jednej bielkovinovej molekuly, alebo zo sústavy bielkovín, ktoré do seba zapadajú a vytvárajú tak konkrétny tvar. Tieto bielkoviny sú zvnútra poskladané z menších chemických jednotiek nazývaných aminokyseliny, ktoré sú pospájané do dlhých reťazcov. Architektúra bunkových jednotiek a aminokyselín tvoriacich bielkoviny je neuveriteľne komplikovaná. V prírode sa na výstavbu bielkovinových reťazcov využíva 20 rôznych druhov aminokyselín. Biológovia ich prirovnávajú k 20 písmenám abecedy. Písmena abecedy sa dajú usporiadať do obrovského množstva možných kombinácií. Od poradia usporiadania písmen záleží, či dostanete zmysluplné slova a vety alebo nie. Ak sú písmena usporiadané správne, dostanete zmysluplný text. Ale ak nie sú usporiadané správne, vyjde vám z toho bľabotanie. Rovnaký princíp platí aj pre aminokyseliny v bielkovinách. Existuje aspoň 30 000 rozdielnych druhov bielkovín a každá je vytvorená z inej kombinácie tých istých 20 druhov aminokyselín. Sú usporiadané ako písmená vytvárajúce reťazec, ktorý často pozostáva zo stoviek článkov. Ak sú aminokyseliny správne usporiadané, tak sa tento reťazec poskladá do funkčnej bielkoviny. Bielkoviny sa skladajú z aminokyselín takým spôsobom, že aminokyseliny do seba zapadajú a tak vytvárajú architektúru, ktorá je vopred naprogramovaná poradím aminokyselín v reťazci. Aminokyseliny sa skladajú do určitých štruktúr a tieto štruktúry dokážu vykonávať konkrétnu funkciu. Takže všetky bielkoviny v bunke predstavujú určitý trojrozmerný vzor založený na usporiadaní aminokyselín v reťazci. Toto usporiadanie má kľúčový význam. Ak by boli aminokyseliny usporiadané nesprávne, stali by sa z nich neužitočné reťazce a namiesto toho, aby vznikla bielkovina, boli by v bunke zničené. Bielkoviny, podobne ako písaný jazyk alebo počítačový program, majú vysoký stupeň špecifickosti. Funkcia celku závisí od presného usporiadania jednotlivých častí. Ale čo spôsobuje presné radenie aminokyselín a dáva podobu konkrétnym tvarom a funkciám bielkovín? Vedecké objavy 50. a 60. rokov o štruktúre bielkovín prinútili biológov čeliť tomuto tajomstvu. Dean Kenyon veril, že tento problém dokáže vyriešiť. V knihe Biochemické predurčenie spolu s Garym Steinmanom predostreli neobvyklú teóriu. Kenyon napísal: život bol pravdepodobne biochemicky predurčený prostredníctvom vlastnosti príťažlivosti, ktorá existuje medzi chemickými prvkami, z ktorých život pozostáva, obzvlášť medzi aminokyselinami v bielkovinách. V čase, keď vyšla kniha Biochemické predurčenie, sme boli úplne presvedčení, že máme vedecké vysvetlenie pôvodu života. Kenyon tvrdil, že chemické vlastnosti aminokyselín spôsobili ich vzájomnú príťažlivosť, čím sa vytvárali dlhé reťazce, z ktorých vznikali prvé bielkoviny, najdôležitejšie zložky živej bunky. Toto tvrdenie znamenalo, že život musel neodvratne vzniknúť, pretože bol predurčený samotnou chémiou. Mnohí vedci s nadšením prijali Kenyonove myšlienky. Počas nasledujúcich 20 rokov sa kniha Biochemické predurčenie stala najpredávanejšou učebnicou o teórii chemickej evolúcie. Avšak už o 5 rokov neskôr začal Kenyon pochybovať o hodnovernosti svojej vlastnej teórie. Počas celého tohto obdobia sa vynárali moje pochybnosti o určitých aspektoch evolučného vysvetlenia. Zdrojom mojich pochybností bol mocný protiargument, ktorý nastolil jeden z mojich študentov. Tento protiargument som nedokázal vyvrátiť. Kenyon čelil výzve vysvetliť, ako mohli byť prvé bielkoviny poskladané bez pomoci genetických inštrukcií. Dnes sa v živých bunkách aminokyseliny neformujú priamo pomocou príťažlivých síl, ktoré medzi nimi pôsobia, ako to predpokladal Kenyon v prípade ranej Zeme. Namiesto toho iná veľká molekula v bunke uchováva inštrukcie potrebné pre usporiadanie aminokyselín v bielkovinách. Nazýva sa DNA.
Kenyon pôvodne veril, že bielkoviny sa mohli formovať priamo z aminokyselín bez akýchkoľvek inštrukcií z DNA. To je dôvod, prečo boli mnohí vedci nadšení jeho teóriou. Ale čím viac poznávali vlastnosti aminokyselín v bielkovinách, tým viac začali pochybovať o tom, že by sa bielkoviny dokázali zoskupiť sami, bez pomoci DNA. Pri DNA Kenyon narazil na molekulu s takými vlastnosťami, ktoré nedokázal vysvetliť pomocou prírodných procesov, pretože v štruktúre dvojitej špirály sa nachádza pevne uzamknuté obrovské množstvo informácií v podobe precízne usporiadaných molekúl, ktoré vedci označujú písmenami A, C, T a G. V písanom jazyku sa informácie určujú presným poradím písmen. Rovnakým spôsobom sa inštrukcie potrebné na zoskupenie aminokyselín do bielkovín vyjadrujú pomocou postupnosti molekúl usporiadaných pozdĺž špirály DNA. Tento chemický kód sa zvyčajne nazýva jazyk života. Je to najviac skomprimované a do detailu prepracované zoskupenie informácií, aké poznáme. Kenyon, podobne ako ďalší vedci pracujúci v oblasti výskumu pôvodu života, si uvedomil, že má dve možnosti. Buď musel vysvetliť, odkiaľ pochádzajú tieto genetické inštrukcie, alebo musel vysvetliť, ako mohli bielkoviny vzniknúť priamo z aminokyselín bez pomoci DNA v pravekých oceánoch. Nakoniec si uvedomil, že nedokáže vysvetliť ani jednu z nich. Je to nesmierny problém. Ako dať dokopy v jednej chvíli v mikroskopickom objekte prastarého oceánu každú zo stoviek rozličných molekulárnych zložiek, ktoré sú potrebné na spustenie samoreplikačného cyklu. A tak moje pochybnosti o tom, či sa aminokyseliny mohli sami usporiadať do zmysluplných biologických postupností bez predchádzajúcej prítomnosti genetického materiálu, dosiahli hranicu, kedy nastal zlom v mojom myslení. To sa stalo niekedy koncom 70. rokov. Počas toho, ako Kenyon prehodnocoval svoju teóriu, nové objavy v biochémii ešte viac oslabili jeho presvedčenie o tom, že aminokyseliny sa mohli sami zoskupiť do bielkovín. Čím viac som pokročil vo svojom výskume vrátane obdobia na ústave NASA Ames Research Center, tým zjavnejším sa ukazovalo, že teória chemickej evolúcie naráža na mnohé ťažkosti. Ďalšia experimentálna práca ukázala, že aminokyseliny nemajú schopnosť sami sa usporadúvať do biologicky zmysluplných postupností. Tvárou v tvár hromadiacim sa prekážkam vo svojej vlastnej teórii a pod tlakom rastúceho množstva vedeckých údajov o dôležitosti DNA, bol Kenyon nútený vyrovnať sa s absolútnou nevyhnutnosťou genetických informácií. Čím viac som rozmýšľal o alternatíve, ktorú predniesli moji oponenti a kritici, a čím viac som rozmýšľal o nesmiernom probléme, ktorý sme všetci, ktorí pracujeme v tomto odbore, zanedbali, totiž otázku pôvodu samotných genetických informácií, tým skôr som dospel k bodu, kedy som musel prehodnotiť celý svoj postoj ohľadom pôvodu života. Pre Deana Kenyona sa stredobodom hľadania pôvodu života stala nová otázka. Čo je zdrojom biologických informácií v DNA? Keby sa niekomu podarilo zistiť pôvod kódovaných správ vo vnútri továrne života, potom by sme mali v rukách niečo, čo je intelektuálne oveľa uspokojivejšie než táto teória chemickej evolúcie. Teraz si už Kenyon uvedomoval, že má pred sebou stále sa zužujúcu množinu možností. Koncom 70. rokov už väčšina vedcov odmietala myšlienku, že informácie potrebné na vybudovanie prvej bunky vznikli náhodou. Na to, aby sme pochopili tento problém, uvažujme o tom, aké ťažké je vygenerovať čo len dva verše Shakespeareovej divadelnej hry Hamlet pomocou hádzania kameňov pri stolovej hre Scrabble. Potom už len zvážte to, že špecifické genetické informácie potrebné na vybudovanie bielkovín aj v tom najjednoduchšom jednobunkovom organizme by zaplnili stovky strán tlačeného textu.
Samozrejme, seriózni biológovia, zaoberajúci sa pôvodom života, neverili tomu, že život vznikol náhodou. Namiesto toho vychádzajú z predpokladu, že prirodzený výber pôsobil pri náhodných variáciách medzi zlúčeninami a vyprodukoval prvopočiatočný život. Takáto myšlienka však naráža na problém. Podľa samotnej definície prirodzeného výberu nemohol prirodzený výber fungovať pred existenciou prvej živej bunky. Prirodzený výber môže pôsobiť iba pri organizmoch, ktoré sú schopné sami sa replikovať, ako napríklad bunky obsahujúce DNA, ktoré prenášajú genetické zmeny ďalej na nasledujúce generácie. Bez DNA neexistuje samoreplikácia. Ale bez samoreplikácie neexistuje prirodzený výber. Preto nie je možné použiť prirodzený výber na vysvetlenie pôvodu DNA bez toho, aby sme vopred predpokladali existenciu DNA. Náhoda, prirodzený výber aj vlastná teória samoorganizácie, všetky tieto veci zlyhali pri vysvetľovaní pôvodu genetických informácií. Teraz už Kenyon videl iba jednu alternatívu. Neexistuje ani najmenšia šanca, že by čo i len tá najjednoduchšia z buniek mohla mať svoj pôvod v chemickej evolúcii. A tak ma koncepcia inteligentného dizajnu života nesmierne priťahovala a dávala mi dokonalý zmysel, pretože bola v dokonalej zhode s mnohými objavmi molekulárnej biológie. V období potom, ako Kenyon odmietol chemickú evolúciu, veda odhalila podrobnosti o celom systéme spracovania genetických informácií, ktorý nesie známky inteligentného dizajnu. Pomocou počítačovej animácie vstúpime dovnútra bunky, aby sme sledovali, ako tento pozoruhodný systém funguje. Po vstupe do srdca bunky vidíme priliehavo spletené vlákna DNA, skladišťa pre inštrukcie potrebné na vybudovanie každej bielkoviny v organizme. V procese známom ako prepis alebo transkripcia najprv molekulárny stroj rozpletie úsek špirály DNA, aby odkryl genetické inštrukcie potrebné na zostrojenie konkrétnej molekuly bielkoviny. Ďalší stroj potom kopíruje tieto inštrukcie, čím sa vytvorí molekula známa pod názvom informačná alebo mediátorová RNA. Po dokončení transkripcie nesie štíhle vlákno RNA genetické informácie cez sústavu pórov jadra bunky, slúžiacich ako vrátnik vchádzajúcej a vychádzajúcej premávky. Vlákno informačnej RNA je potom nasmerované do dvojdielnej molekulárnej továrne nazývanej ribozóm. Po pevnom prichytení sa začína proces prekladu alebo translácie. Vo vnútri ribozómu buduje molekulárna továrenská linka špecificky usporiadaný reťazec aminokyselín. Tieto aminokyseliny sa transportujú z iných častí bunky a potom sa spájajú do reťazcov, ktoré sú často dlhé až stovky článkov. Ich poradie rozhoduje o tom, aký druh bielkoviny sa vyrobí. Po dokončení translácie sa reťazec presunie z ribozómu do stroja v tvare suda, ktorý ho pomáha poskladať do presného tvaru, ktorý je životne dôležitý pre jeho fungovanie. Potom, ako je reťazec poskladaný do bielkoviny, je vypustený a dopravený iným molekulárnym strojom na presné miesto, kde je potrebný. Nad týmto úplne zostáva stáť rozum. Keď si uvedomíme, že takto jemne vyladené zariadenie, ktoré nesie známky inteligentného dizajnu a výroby, funguje v takých malých rozmeroch, žasneme.
A k tomu všetkému máme ešte k dispozícii detaily úžasne zložitej molekulárnej ríše spracovávania genetických informácií. A práve táto nová oblasť molekulárnej genetiky je tým, v čom vidíme najpresvedčivejší dôkaz dizajnu na Zemi. Keď sa pozerám na molekulárne stroje alebo na neuveriteľne zložitý proces delenia buniek, pýtam sa, je možné, že by za tým všetkým nestála inteligencia? Že by pre túto štruktúru neexistoval plán alebo zámer? Veda by mala hľadať pravdu o svete. Nemali by sme mať predsudky o tom, čo by pravdou mohlo byť. Nemali by sme hovoriť, nepáči sa mi tamto vysvetlenie a tak ho odsuniem. Keď sa v prírode stretneme s neobjasneným javom, radšej by sme mali hľadať všetky možné príčinné súvislosti, ktoré by ho mohli vysvetliť. Jedným z problémov, ktoré vidím v evolučnej teórii, je to, že umelo vylučuje jeden druh príčiny ešte skôr, ako dôkazy dostanú šancu prehovoriť. Tou príčinou, ktorá je vylúčená, je inteligencia. Od konca 19. storočia, odčias Darwina, vlastne čiastočne kvôli jeho knihe o pôvode druhov, vedci prijali konvenciu, definíciu vedy, ktorá vylučuje možnosť dizajnu ako vedeckého vysvetlenia. Táto konvencia má aj svoje meno. Volá sa metodologický naturalizmus. Obsah tohto pojmu je nasledovný. Ak chceš byť vedecký, musíš sa obmedziť na vysvetlenia, ktoré sa odvolávajú iba na prirodzené príčiny. Nemôžeš sa odvolávať na inteligenciu ako na príčinu. Pozoruhodné je však to, že celý čas nás logika a dedukcia privádza k inteligencii. Známky inteligencie spoznávame bežným uvažovaním. Zamyslíme sa napríklad nad týmito hieroglyfickými odkazmi vytesanými na zrúcaninách egyptských stavieb. Nikto by nepripisoval tieto tvary a usporiadanie symbolov prírodným silám, ako napríklad pieskovým búrkam či erózii. Naopak, lúštime ich ako prácu pradávnych písateľov, inteligentných ľudských bytostí. Podobným uvažovaním dospejeme k záveru, že tajúplné tvary kameňov na pobreží Veľkonočného ostrova nevznikli pôsobením vetra a vody počas dlhých časových období. Rovnako nepredpokladáme, že rastliny by mohli narásť do týchto nám známych tvarov bez zásahu inteligentnej bytosti. Je prirodzené, že prichádzame k takýmto záverom a vieme, že sú správne. Otázkou však zostáva to, na základe čoho takto dedukujeme. Ktoré sú tie vlastnosti či rysy, ktoré nám umožňujú rozpoznať inteligenciu? Matematik William Dembski nedávno vo svojej knihe Rozpoznávanie dizajnu urobil veľký krok vpred vo veci rozpoznávania dizajnu. Dembski identifikoval konkrétne rysy ľudských výtvorov, vďaka ktorým vieme rozpoznať predchádzajúcu činnosť inteligencie. Skúmal som spôsob, akým prichádzame k záveru, že niečo je alebo nie je výtvorom inteligencie. Aké logické kroky používame na to, aby sme prišli k záveru o dizajne? Snažil som sa zostaviť spoľahlivé, empirické a vedecky rigorózne kritériá pre rozhodnutie sa, či niečo vzniklo alebo nevzniklo aktivitou inteligencie. Skúmal som podstatu tohto problému a zistil som, že na identifikáciu dizajnu potrebujeme malú pravdepodobnosť, špecifickosť a správny vzor, ktorý je objektívny. Podľa Dembského ľudia správne zisťujú pôsobenie inteligencie tam, kde pozorujú vysoko nepravdepodobné objekty alebo udalosti, ktoré sa zároveň zhodujú s rozpoznateľným vzorom. Práve takýto vzor nachádzame v horách Black Hills v Južnej Dakote. Keď pocestujete na západ Spojených štátov, uvidíte množstvo rôznych tvarov horských úbočí, ktoré nič nepredstavujú. Sú to len skaly rôznych tvarov. Na svahoch hôr neuvidíte tváre Lincolna, Jeffersona, Roosevelta a Washingtona. Jediné miesto, kde tieto tváre uvidíte, je Južná Dakota. Dôvod, prečo tam tieto tváre nájdete, je ten, že je to súsošie, ktoré vytesal do svahu hory extravagantný sochár, ktorý sa rozhodol takto si uctiť týchto prezidentov.
Na svahu hory je nepravdepodobný. Aj náhodný tvar úbočia hory je nepravdepodobný, ale nič nešpecifikuje. My však vieme, že existovali štyria muži, ktorí boli prezidentmi Spojených štátov. Vzor tváre každého z nich je jedinečný, teda špecifický. Vzory, ktoré vidíme na úbočí hory v Južnej Dakote, sa zhodujú so vzormi tvári týchto štyroch prezidentov, ktoré nachádzame aj inde. Nachádzame ich na bankovkách alebo portrétoch v Národnej galérii či na obrázkoch v knihách. Keď sa pozerám na horu Mount Rushmore, tak si uvedomujem, že tu nachádzam nielen vysoko nepravdepodobné usporiadanie skaly, ale dokonca také usporiadanie, ktoré sa zhoduje s nezávisle existujúcim vzorom, ktorý spoľahlivo poukazuje na inteligenciu. Takže malá pravdepodobnosť plus špecifickosť rovná sa dizajn. Ďalším príkladom toho, ako rozpoznávame dizajn, je nepravdepodobný vzor vyrytý do zeme na morskej pláži. Nikto by nedospel k záveru, že tento odkaz vytvoril príliv a odliv. Naopak, kvôli rysom tohto vzoru tu rozpoznávame slová ako výsledok inteligencie. Toto nepravdepodobné usporiadanie zodpovedá aj nezávisle existujúcemu vzoru, menovite tvarom písmen, ktoré poznáme z abecedy, a slovám, ktoré poznáme zo slovnej zásoby. Máme tu naraz nepravdepodobnosť usporiadania a zhodu s nezávisle existujúcim vzorom a to v nás spúšťa vedomie dizajnu. Tento príklad ukazuje, že kritériá Williama Dembského pre rozpoznanie dizajnu, malá pravdepodobnosť a špecifickosť, sú v zásade ekvivalentné informácii. Takému druhu informácie, ktorá sa nachádza nielen v obrazoch, písanom texte, postupnostiach číslic, ale aj v tej, ktorá je zakódovaná v softvéri a rádiových signáloch. Schopnosť rozpoznať informáciu v elektromagnetickom vysielaní umožnila unikátne hľadanie inteligencie. Astronómovia zapojení v programe Hľadanie mimozemskej inteligencie, SETI, monitorujú rádiové signály z vesmíru už viac ako 30 rokov a pokúšajú sa nájsť vzory nesúce informácie. Teleskopické antény zatiaľ zachytili iba šum alebo jednoduché opakujúce sa signály prirodzene vyžiarené hviezdami, galaxiami a inými nebeskými telesami. Ale astronómovia vedia, že ak by identifikovali signál nesúci informáciu, potvrdilo by to existenciu inteligentného života mimo planéty Zem. Niektorí výskumníci špekulovali, že možno sa nejaká mimozemská civilizácia pokúsila komunikovať s nami pomocou vysielania správ v nejakom univerzálnom matematickom jazyku, možno prostredníctvom rozpoznateľných vzorov, ako sú postupnosti prvočísel. Také niečo sa nedá získať náhodou. Na to je potrebná zložitosť alebo nepravdepodobnosť. Veľa prvočísel a vzor, pričom to musí byť ten správny vzor, ktorý sa tam nachádza objektívne. Až dodnes sa výskumu SETI nepodarilo zachytiť žiaden vzor informácií, ktorý by poukazoval na inteligenciu v nejakej vzdialenej galaxii. Ale v inom svete, oveľa bližšom k nášmu domovu, vedci objavili veľké množstvo informácií v jadre živej bunky. DNA má štruktúru, ktorá je ideálna na prenos informácií vo forme A-čok, T-čok, C-čok a G-čok, ktoré tvoria základ dvojitej špirály v DNA. Nachádza sa tu potenciál pre uskladnenie nesmierneho množstva informácií. Skutočne, v nám známom vesmíre neexistuje žiadny iný objekt, ktorý skladuje a spracováva viac informácií a pritom efektívnejšie než práve molekula DNA. Jedno vlákno ľudskej DNA obsahuje 3 miliardy jednotlivých znakov. Analýzy kódujúcich oblastí u molekuly DNA ukazujú, že jej chemické znaky majú špecifické usporiadanie, ktoré im dovoľuje vyjadrovať detailné inštrukcie alebo informácie rovnako, ako je to v prípade písmen v zmysluplnej vete, alebo v prípade binárnych číslic v počítačovom programe. Bill Gates povedal, že DNA je ako počítačový program, avšak oveľa zložitejší, než aký sme doteraz dokázali vytvoriť. Ak sa nad tým na chvíľku zamyslíte, zistíte, že to je veľavravný postreh. Nakoľko vieme, že Bill Gates nezamestnáva vietor a eróziu ani generátory náhodných čísel na to, aby vytvárali softvér, ale zamestnáva inteligentných softvérových inžinierov. A to všetko, čo zo skúsenosti vieme, poukazuje na to, že systémy bohaté na informácie vznikajú následkom aktivity inteligencie.
Ako sa teraz postavíme k tomu, že v ríši života, v každej jednej živej bunke každého žijúceho organizmu existujú informácie? Filozof a vedec Stephen Mayer hľadá odpoveď na túto otázku už viac ako 15 rokov. Vypracoval argument, kde dokazuje, že inteligentný dizajn ponúka najlepšie vysvetlenie pôvodu informácií potrebných na vybudovanie prvej živej bunky. To, že inteligentné bytosti dokážu vytvárať systémy bohaté na informácie, je súčasťou našich základných vedomostí. Teda tento argument nie je založený na niečom, čo nepoznáme, ale práve naopak. Je založený na tom, čo vieme o štruktúre príčiny a následku v tomto svete. Vieme, že v súčasnosti neexistuje žiadne prirodzené vysvetlenie, neexistuje žiadna prirodzená príčina, ktorá by vytvorila informácie. Nie je to prirodzený výber, nie je to samoorganizácia, nie je to ani náhoda. My však vieme, čo je schopné vytvoriť informácie. Je to inteligencia. Keď ľudia rozpoznávajú existenciu dizajnu z prítomnosti informácií v DNA, tak vlastne robia to, čo sa v historických vedách nazýva dedukcia najlepšieho vysvetlenia. Preto keď v bunke nájdeme systém bohatý na informácie, konkrétne v molekule DNA, môžeme z toho usúdiť, že inteligencia zohrala úlohu pri vzniku tohto systému, dokonca aj napriek tomu, že sme neboli pri tom a nepozorovali sme, ako tento systém vznikal. Mayerova práca o pôvode genetických informácií je teraz súčasťou vedeckej štúdie o dizajne, ktorá je výsledkom stretnutia vedcov a filozofov na pobreží Kalifornie v roku 1993. Cieľom tohto stretnutia bolo prehodnotiť myšlienku, ktorá dominovala v biológii viac ako jedno storočie. Práve tu sa zrodila teória, ktorá sa stala známou pod názvom inteligentný dizajn. Pre mňa osobne dizajn prináša veľký prísľub, pretože nám dáva nový nástroj pre objasnenie, ktorý patrí medzi nástroje vedy. Inteligentné príčiny sú reálne a zanechávajú dôkaz svojej existencie. Zdravá veda je taká veda, ktorá hľadá pravdu a dovolí dôkazom, aby prehovorili sami za seba. Argument v prospech inteligentného dizajnu je založený na pozorovaní faktov. Toto je moja definícia dobrej vedy. Je to pozorovanie faktov. Keď pozorujete fakty, ako to urobil Michael Behe, čo uvidíte? Spozorujete neuveriteľný vzor vzájomne poprepájanej komplexnosti. Spôsob, akým dospejeme k záveru, že bakteriálny bičík je výtvorom inteligencie, je rovnaký ako spôsob, ktorým dospejeme k záveru, že lodný motor je výtvorom inteligencie. Keď sa pozeráme na lodný motor, vidíme, ako jeho súčasti navzájom spolupracujú a vieme, že ho niekto vyrobil. Rovnaká je aj argumentácia pri biologických strojoch. Takže myšlienka o inteligentnom dizajne je úplne vedecká. Isté, inteligentný dizajn môže mať náboženské dôsledky, ale nie je závislý ani vybudovaný na náboženských predpokladoch. Keď sa na svedectvo dôkazov pozrieme objektívne bez toho, že by som vopred vylúčil možnosť dizajnu, potom sa dizajn vynorí ako najpravdepodobnejšie vysvetlenie. To je dôvod, prečo verím, že je to pravda. Verím, že dizajn je opäť v hre a vracia sa do vedy. Viete, tieto systémy nedokážeme vysvetliť prírodnými zákonmi. A ak hľadáme pravdu, a tou pravdou je dizajn, potom hovorím, v čom je problém? Ideme tam, kam nás vedú nálezy. A dôsledky? Áno, vyplývajú z toho závažné metafyzické dôsledky. Nech však sú, aké sú. Je to mocná myšlienka, že vesmír je racionálny a zrozumiteľný, podpísaný najvyššou inteligenciou, ktorej úmysel bol, aby sme tomuto svetu rozumeli. Toto zároveň dáva zmysel vedeckému bádaniu, pretože môžeme výjsť von a pozerať sa na svet a svet bude zmysluplný. Ak všetko je len chaotickou zostavou, potom nie je dôvodu, aby sme očakávali racionálnosť vo svete. Ale ak svet je skutočne výtvorom mysle, potom môžeme vyraziť na cestu skúmania a veda sa stane jedným veľkým nádherným projektom na riešenie záhad a môžete očakávať, že v nej nájdete racionálnosť a krásu a zrozumiteľnosť priamo na úrovni samotných základov bytia. Pred 150 rokmi ovplyvnil Charles Darwin vedu svojou teóriou prirodzeného výberu. Dnes táto teória čelí jednej obrovskej výzve. Inteligentný dizajn priniesol smelý objav a roznietil intenzívnu diskusiu o pôvode života na Zemi a pre stále rastúci počet vedcov predstavuje paradigmu, myšlienku, ktorá má moc nanovo zadefinovať základy vedeckého myslenia.
V 19. storočí vedci verili, že existujú dve základné entity, hmota a energia. Ale ako vstupujeme do 21. storočia, zisťujeme, že existuje aj tretia základná entita, ktorú veda musí rozpoznávať, a síce informácia. Vstúpili sme do biológie informačného veku. Neustále narastá podozrenie, že to, čo vidíme v molekule DNA, je skutočne výtvorom mysle, výtvorom inteligencie, niečo, čo sa dá objasniť jedine inteligentným dizajnom. Na slovenskom znení spolupracovali Ján Šichula, Rastislav Sokol, Vladimír Kobielsky, Peter Heriban, Daniel Kmúrny, Miroslav Vico, William Tokár a Vlado Horniak. Slovenská televízia 2007.